Vítajte. Cieľom nášho projektu bolo približiť základné evolučné procesy, genetický drift a selekciu a ukázať, ako ovplyvňujú osud malých populácií a inváznych druhov. Prečo sme si vybrali práve invázne druhy? Invázne organizmy patria medzi najzávažnejšie hrozby pre biodiverzitu. Aj malé množstvo jedincov dokáže po príchode do nového prostredia rýchlo expandovať alebo úplne vymiznúť. Aby sme pochopili tieto procesy, použili sme zjednodušený Wright-Fisherov model. Návrh experimentu. Celková veľkosť populácie bola stanovená na 20 haploidných jedincov, pričom 18 z nich sme si určili ako pôvodné nejaké organizmy a 2 z nich ako invázne organizmy. Sledovali sme 2 scenáre, pričom vývoj populácie sme sledovali behom 30 generácií. Naše scenáre boli poprvé neutrálny invázny jedinec, ktorý nemal žiadnu selekčnú výhodu, po druhé invázny jedinec so selekčnou výhodou, ktorý v našom experimentálnom setupe mal dvojnásobnú šancu dostať sa do ďalšej generácie, čo simulovalo túto jeho nejakú genetickú výhodu. V prvom scenári naša hypotéza znela, že neutrálny invázny jedinec nebude fixovaný. Naše dáta to väčšinou potvrdili, v 2 simuláciách druh vyhynul, len v jednej simulácii sa náhodou fixoval, čo ukazuje, aký silný je genetický drift v malej populácii. V druhom scenári súdenie so selekčnou výhodou, tu sme predpokladali, že invázny jedinec sa vždy zafixuje a to sa aj stalo. Vo všetkých 3 replikách sa frekvencia rýchlo zvýšila a do približne 10. generácie došlo k fixácii. Porovnanie výsledkov našich scenárov. Bez selekčnej výhody rozhoduje náhoda, genetický drift. So selekčnou výhodou sa invázny druh takmer určite presadí, zatiaľ čo neutrálny jedinec zanikol 2-krát zo 3 simulácií, zvýhodnenie sa fixoval vždy. Vplyv veľkosti populácie. Pri veľkej populácii je pravdepodobnosť fixácie neutrálneho invázneho jedinca veľmi nízka a to vždy závisí od pomeru, koľko inváznych jedincov je k pôvodným jedincom. Čiže v našich ukážkových príkladoch sme použili veľkosť celkovej populácie ako 100 a 1000, pričom sme zachovali pôvodný počet inváznych jedincov a vtedy sa vlastne pravdepodobnosť fixácie rovná prvotnému pomeru zastúpenia týchto inváznych alel. Tým pádom frekvencie boli 200 alebo 2000. Zaujímavé však je, že zvýhodený invázny jedinec má fixáciu stále okolo 86%. Jediný rozdiel je však v tom, že vo väčšej populácii trvá fixácia dlhšie, pokiaľ máme základný počet týchto inváznych jedincov stále rovnaký. Takže v prípade 2 inváznych jedincov v populácii veľkosti 1000 by stále bola pravdepodobnosť fixácie 86%, ale na to, aby vlastne z tých 2 jedincov inváznych vznikla populácia homogénna 1000 inváznych, trvalo by to oveľa viac generácií ako v prípade menších populácií. Biologická interpretácia. Tento model odráža aj reálne príklady, ako ropucha obrovská či slavka zebrovita. Tieto druhy sa rýchlo rozšírili, pretože mali selekčnú výhodu a chýbali ich prirodzení predátori. V ranných fázach invázie zohráva dôležitú úlohu genetický drift. Malá zakladateľská populácia môže náhodou vyhynúť alebo sa rýchlo rozšíriť. Na záver sme si pripravili slajd s najzaujímavejšími zisteniami, ktorým sme sa dostali. A to aj neutrálny invázny jedinec môže za určitých okolností prežiť, ak prežije prvé generácie, čo ukazuje kritickosť prvotných generácií pre zafixovanie neutrálneho jedinca. Toto dobre ukazuje, že kritickým bodom invázie bývajú úplne prvé generácie, keď je náchylnosť na drift najvyššia. Ďalej, selektovaná alela sa správa predvídateľne, aj keď populácia je malá. Pri veľmi malých populáciách býva drift extrémne silný, no selekčná výhoda v simulácii stále úplne dominovala. Toto poukazuje na biologicky dôležitý jav, že stačí relatívne malá výhoda, aby selekcia v podstate prebila účinok driftu, aby selekcia premohla efekt driftu. A posledným zistením bolo, že stabilná pravdepodobnosť zafixovaná zvýhodneného jedinca nezávisle od veľkosti populácie.
Model ukázal, že vzťah medzi veľkosťou populácie a rýchlosťou fixácie je nelineárny. Pri neutrálnych alelách väčšia populácia drasticky znižuje pravdepodobnosť fixácie, ale pri zvýhodnených alelách sa pravdepodobnosť takmer nemení, iba sa predĺžuje čas do fixácie. To je prekvapivé a často intuitívne nejasné a toto predstavuje veľmi silnú myšlienku evolučnej genetiky. Ďakujeme za pozornosť.